Jaro, ale ty si priniesol nejaké papiere. To si priniesol mne, alebo to máš poznámky, alebo preto čo vravím, teda? Preto vravím, lebo mne došlo počas tých pár rokov pár mailov a až v texte som zistil, že nie sú pre mňa. Aha. To vyšlo, že koho môžu byť? A odhliadnúť od listového tajomstva, je tam niečo zaujímavé? Boli tam nejaké ponuky na spoluprácu, alebo dám ti to. Lebo ja som sa dobre bolo, že ja som to nemal kam poslať. Takže už teraz... Keď išlo o nejakú vážnu tému, ja som bol slušný, ja som napísal tomu odosielateľovi, že ja nie som on a opačne a to som poslal. Ale také tie ostatné sú tu. Kokos, ja sa divím, že Bíla má kšefty, Henten má kšefty. Počkaj, to si... Čo tam je? Povedz. V finále súťaže Miss Mokré tričko moderovanie. A toto si si nechal pre seba? Prezidentská kancelária... Ale ty si... Rolls... Keď ty si to auto zobral na ten rok, od toho Rollsu? Alebo si mi aspoň odpovedal? Ale aspoň toto ďakujem si nepamätám, lebo niektoré boli aj v spame, no. Ale Rolls Royce by si si všimol, keby ti parkoval v Lendaku, či kde to trénuješ, vieš? Ja som si všimol, že si prišiel na nejakom peknom aute, ale vôbec ma to neprekvapilo. Ponuky na sobá, viete, dôležité, čo som nič. Odpovedal. A myslím, táto ešte slobodná? Ja nejaké deti spievajú, to ma nezaujíma. Dobre, no nič, dobre, asi mať... ďakujem ti, nevedel si ma nájsť. Ďakujem. Jaro, tento deň je ešte krajší, než si myslel. Áno. Niektoré ešte budú možno aktuálne. Foodpanda.